Čaute kamaráti, vítam vás pri ďalšom videu, je to, dajme tomu viac menej pokračovanie z toho minulého videa. Chcel by som vám v tomto videu povedať o konkrétne týchto signalizátoroch. Sú to signalizátory Delfin Minor, to je sada signalizátorov Minor, je to 2+1, čiže 2 pipaky, 1 príposluch. A toto video vzniklo vlastne kvôli tomu, dosť ľudí zháňa kvalitné signalizátory aj s príposluchom, čo ja si myslím, že tieto spĺňajú úplne najlepšie. Ja si myslím, že majú všetko to, čo potrebujete. Nie sú aj cenovo dostupné. Jediná vec, ktorú by som vytkol ako týmto pipakom, je tá, že proste majú jeden tón pípania. Ako hlasitosť si viete nastaviť, ale tón je len jeden. Ja tu mám tieto konkrétne, už ich mám asi okolo roku dvoch. Vyzerajú takto nejak. Príposluch je k tomu takýto. Do signalizátorov idú baterky, ktoré majú názov 23A 12V. To sú, predstavme si, nejaké do zvončeka. Ja používam konkrétne tieto Energizer. Ako bez reklamy, ale tieto, to sú oni. Presne tie, ktoré to majú byť. Do každého pipaku ide jedna. Umiestňujú sa dozadu. Máte to tam aj napísané. Do príposluchu idú 3 trojačkové batérie. Čiže napríklad niečo takéto. Čo si myslím, že každý vie. Dobre, chcel by som sa ďalej posunúť k zvukovému testu a dávam do prílohy video. Takže povieme si niečo k tomu príposluchu. Príposluch je prispôsobený tak, aby dosiahol minimálne na 85 metrov. Je to reálne, skúšali sme to už. Signalizátory sa dajú dokúpiť podľa farieb. Každý je označený svojou farbou, napríklad tento je modrý, červený. Dá sa zohnať ešte žltý a zelený, tuším. A každá jedna gulička má svoju farbu. A to by bolo z dnešného videa s týmito signalizátormi asi všetko. Chcel by som vám povedať, že na začiatku augusta spustíme nejakú súťaž. To sa nechajte ešte prekvapiť, čo pôjde do tej súťaže. Takže buďte stay tuned a užívajte Petrov zdar.